Ďakujem. Presne to teraz potrebujem. Ja si myslím, že by sme mali prejsť rovno k najlepšiemu. Čo poviete? Darčeky! Hanka, pozri sa. Tu máš jeden taký odo mňa. A aké náušničky. Chceš si ich vyskúšať? Evi, to si nemusela. Nemusela, ale chcela. No čo, vyskúšaj si ich. Budeš v nich krásna.